Ahojte, ja som Samuel a toto sú rozšírené vedastorky. V budúcnosti energetiky bude významnú úlohu zohrávať vodík. Počíta sa s jeho veľkou synergiou pri výrobe elektrickej energie alebo elektromobilite. Nachádza sa všade okolo nás, je to najrozšírenejší prvok vo vesmíre a tak máme veľa možností, ako ho vyrábať a izolovať. Poďme sa na ne pozrieť. Vodík získavame aj z uhlovodíkov, konkrétne zo zemného plynu, ktorý je z 85% tvorený z metánu. No a metán je tvorený z dvoch prvkov, z jedného uhlíka a 4 vodíkov. No a tie vodíky z neho potrebujeme vytrhnúť. Zemný plyn vystavíme vodnej pare pri teplote medzi 700 a 1000 stupňami Celzia a tlaku od 3 do 25 atmosfér. Reakcia oddelí vodík od uhlíka a dostávame čistý vodík. Keďže zemný plyn obsahuje etán, ktorý zase obsahuje 2 atómy uhlíka, tak nám pri tejto reakcii vzniká aj oxid uholnatý, čiže CO, alebo oxid uhličitý, CO2. My však poznáme aj čistejší a efektívnejší spôsob, ako vyrábať vodík z vody. Môžeme na to používať sladkú vodu alebo slanú, teda morskú, ktorej máme teraz až a počul som, že bude pribúdať. Na výrobu využívame elektrolýzu, kedy do vody vložíme anódu, teda plusko, a katódu, teda mínusko, a pustíme do nej elektrický prúd. Molekula vody H2O sa rozuteka na dve časti. Kyslík je priťahovaný k pozitívnemu pólu zdroja a vodík je priťahovaný k negatívnemu pólu. Vodík vo vode z negatívneho pólu stúpa hore, kde ho môžeme zachytávať. Mimochodom, vodík je dokonca ľahší ako vzduch a podobne ako helium stúpa hore a to nás prirodzene privádza k otázke, či je vodík nebezpečný. Krátka odpoveď je, že nie. Samotný vodík pre nič živé nebezpečný nie je, jednoducho bude stúpať hore a obíde nás. Vodík je však horlavý, no kombináciou nízkej hmotnosti a schopnosti rýchleho horenia ho robí pomerne bezpečným. Z hľadiska horenia je bezpečnejší než napríklad benzín, pretože kým benzín sa môže rozliať a prskať, vodík chce čo najrýchlejšie ujsť z miesta činu. Ak umožníte vodíku, aby unikal a nebude sa potom koncentrovať, tak je v podstate všetko v poriadku a žiadne horenie nehrozí. Má to však aj svoju temnejšiu stránku. Totiž pri výrobe vodíka nemusí vznikať žiaden oxid uhličitý a rovnako nevzniká ani pri jeho horení. Avšak na našu atmosféru môže mať až 12-krát horší vplyv ako oxid uhličitý. Problém nastáva, keď sa vodík dostane do atmosféry, kde predĺžuje životnosť metánu, silného skleníkového plynu a zvyšuje troposférickú a znižuje stratosférickú koncentráciu ozónu. No a zároveň zvyšuje rýchlosť odparovania vody. Únik čistého vodíka do atmosféry z jeho uskladnenia či výroby je veľká výzva, na ktorej riešení sa už intenzívne pracuje. Treba však povedať, že aktuálne sú úniky vodíka v porovnaní so 101 miliónmi tón oxidu uhličitého, ktoré vypúšťame každý deň, v podstate zanedbateľné. A tak si myslím, že to s vodíkom svet bude skúšať až naďalej. Vyzerá to byť pomerne dôležitý dielik riešenia problému závislosti od fosílnych palív. Kým Európa dlhé roky žila z bohatstva pod dnom Severného mora, jeho plitké dno nám ponúka nové možnosti. Napríklad veterné počasie bude roztáčať najväčšie veterné turbíny na svete s listami o výške Eiffelovej veže. Dokonca sa uvažuje nad tým, že po nociach pri prebytkoch energie bude vyrábať elektrickú energiu na výrobu vodíka. A to je krásne. Dúfam, že som vás presvedčil, že výskum a využitie vodíka má svoju budúcnosť a netreba sa ho báť. Vy zatiaľ sledujte tento YouTubeový kanál Toyota Slovensko na všetkých sociálnych sieťach a vidíme sa pri ďalších rozšírených vedastorkách. Majte sa pekne.